Pochválený Ježiš Kristus. Doma ste? Doma ste, domáci? Na veky, amen. Doma sme. A co vás tu po nám privedlo, tele ľudí? Vážení domáci, tento driešný mladenec bol v tomto dome často hosťom i zapáčila sa mu tu jedna dievčina a nadobudol taký dojem, že aj ona k nemu prechováva istú náklonnosť. Preto táto veselá chása prichádza k vám s takou veľkou prosbou, či mu ju vaša rodina dá za manželku. No hej, ale my nevieme, či to je naozaj on. No tak však pozrite to na neho. My sme hovorili, že by sa nejakým spôsobom preukázal. Motýlik tam na karku. Tak motýlik driečný je. Úsmev krásny. Musí sa dať preukázať, a no aký ja, by sa no to ja. Že má kyticu, no mohol kúpiť kyticu. Persínky v kešeni, hádam, budú. Tak ho môžu tiež, my to poviem, mám iné, tak ja neviem. Mama má na ruke, tak to my musíme si ho trošku overiť. No tak nech sa páči. Hej, no tak sa ho ideme pýtať. Ale čo overiť? Podľa toho čo overiť? No tak, že či pozná tú nevestu vôbec? No tak hádam poznáš. No tak ja sa ho musím opýtať, že či vie, koľko má jeho nevesta rokov. Fú. 26. Uhadom. Jaké má nevesta vlasy? Rovné či kučeravé? To také kučeravé má. Tiež uhadom. Z múdrej roziny. Hej, no tak to už si myslím, že hej, ale ešte dáme dačo na logiku. Na logiku? Vidíme, no. Či môžeme mu takú nevestu dať. Logika je dobrá, no ale nie znam no. Švádzaj, no ale... Skúsime? Tak však nech sa páči. Že koľko má farár gombíkov? A dze? To je jedno. Na košuli? To je jedno. To neviem. No. Tá toľko, koľko dierok. No, znal, určite znal, len sa ho predbehli. A po šarisky neviem, či rozumie ma, tento mladý muž. No tá muž, keď ste splavnici nevestu. Hej, tak poviem potom v takom, ako našom nareči. Že kto šedí v kostele na predku? To je fader. Nie, nikto, každý na zadku všetci. No tá toto nie môže, toto ani jednoho danku neuhadneme. Ešte jednu dáme, ak ešte jednu. Ešte jednu. Ešte toto už uhadne. Kto naši najväčší kalab na švete? Poráte tak. Kto noši najväčší kalab na švete? Tam rada, tam mladí, tam mladí. Ten, kto má najväčšiu hlavu. Jo, no tak. Dobre, chvála Bohu, bo ja že už nebudeme na večeri. Ja budeme tu ukázať, tak nimaj. No. Ja už sa zliekol, že nebude. Tu poď, tu je nevesta tvoja. Toto nevesta? Tu je tvoja nevesta, toto môže byť? To bude dobrá nevesta raz. Raz? Nie, to tam. Šikovný je, že teraz je dobré, dnes skočím. Dáme druhú. A kero tam máte? Kero tam máte do tých nevesta? To tu prav. Znači trafíme teraz. Lepšia, ale... To už kus vyrosla, ale... Nie, to tam! Spojinu som prišiel. Spojinu prišiel, no? No tam máte tam ešte dáco. Ešte dáco je tam v zálohe. Ale tak nie, že celý dom teraz ukáže, že tam budeme do rána. Ešte je tam dáco. No, ešte dáco tu še ukazuje. No, poď. Aha, máme ešte... Ej, tá dáco ide, šaty nové. No neznám. Tota žeby. Tota to je. Tota to je. Tak nech sa páči. Tak poznal si svoju nevestu, zaslúži môžeme si pozvanie dovnútra, nech sa páči. Páči sa. Ďalej, nech sa páči.